Firma potraviny.eu s.r.o. bola založená v roku 2006 za jediným účelom – pomôcť ľuďom s nakupovaním. Pre Slovenskú republiku bola založená doména www.potraviny.sk, ktorá slúži presne na tento účel. Potraviny.eu s.r.o. je spoločnosť, ktorá sa venuje predaju potravín a tovaru bežne používaného v domácnosti. Ide o internetový predaj s dovozom až domov. Čo teda vlastne predávame? Ako bolo spomenuté, predávame veci dennej spotreby a potreby. Sú to konkrétne ovocie a zelenina, mäso a mäsové výrobky, mliečne výrobky, alkoholické a nealkoholické nápoje, chlieb a pečivo, sypké a tekuté potraviny ako napríklad cukor, soľ, ocot, múka, cestoviny, ryža a iné. Ďalej u nás nájdete olej, tuk na varenie a pečenie, mrazené výrobky a polotovary, kávu, čaj, cukrárenské výrobky, sladkosti, zdravú výživu a mnoho iného. Nezabudli sme ani na našich miláčikov, či je to pes, mačka alebo iné domáce zviera. Ako vidíte, ide o širokú škálu produktov, medzi ktorými si nájde naozaj každý to, čo potrebuje. V priemere ponúkame okolo 5000 položiek, ktoré sa pravidelne obmieniajú, doplňajú podľa potrieb zákazníka. Prečo nakupovať v obchode www.potraviny.sk? Na túto otázku ponúkame hneď niekoľko argumentov. Máme ceny ako v bežnom obchode. Za dovoz tovaru neplatíte ani cent naviac, ceny na stránke sú teda konečné. Nakupujete z pohodlia domova či pracoviska, šetríte si čas a peniaze. Neblúdite v obchodoch medzi regálmi a nestojíte potom v rade pri pokladni. Vrátime vám späť 1% z ceny vašich nákupov a môžete si prilepšiť a nakupovať u nás zadarmo. Ušetríme vám desiatky až stovky eur ročne. Tento vernostný program vznikol na základe dlhoročných skúseností v oblasti obchodu. Človek je najlepším nositeľom reklamy a robíme ju všade, každý deň, len väčšinou za to nemáme nič. Napríklad priateľka priateľke odporúči kaderníka, kozmetičku alebo obchod s kabelkami. Robíme reklamu a ani si to neuvedomujeme. Skúste si teraz predstaviť, že prídete za obchodníkom a poviete mu: včera bola u vás moja priateľka a kúpila si kabelku. Viete mi dať 0,5% z obratu, ktorý vám urobila? Urobila som vám totiž bezplatnú reklamu. Ja som ju k vám poslala. Čo si myslíte, môže toto fungovať? Určite nie a ani nebude. Vernostný program, ktorý ponúkame vám za vašu ochotu priamo či nepriamo robiť reklamu, bude prinášať späť peniaze na váš účet. A tu sa pomaly dostávame k podstate toho, o čo ide. Aby vernostný program fungoval ako vernostný, mal by mať nejaké pravidlá. Základom je nakupovanie. Vaše nakupovanie a nakupovanie človeka, ktorého odporúčite. Za to, že u nás nakupujete, dostanete bonus 1% späť z vašich zrealizovaných nákupov na váš účet späť. Ak odporúčite známemu, susedke, kolegyni v práci a podobne náš obchod, budete natrvalo dostávať 0,5% z hodnoty ich nákupov. Nie jednorázovo, ale natrvalo. Musíte sa len postarať o to, aby sa človek u nás zaregistroval a ako doporučiteľa uviedol vás. Takže stačí robiť jednoduchú vec, a to nakupovať a odporučiť náš obchod ďalej. Nakupovať potraviny musíme všetci z jedného jednoduchého dôvodu. Jesť a piť sa predsa musí. Je len na nás, kde a ako budeme míňať svoje peniaze. V tejto časti sa náš vernostný systém len začína rozbiehať. Tuto začína byť zaujímavé. To isté, čo ste robili vy, môže urobiť aj váš známy. Ak on zaregistruje niekoho ďalšieho, teda svojho známeho, budete dostávať 0,5% z obratu aj z tejto tzv. Druhej línie. A aby toho nebolo málo, do tretice všetko dobré, lebo 0,5% z obratu viete dostať aj z vašej tretej línie. Podrobnejšie si to vysvetlíme teraz. Základom vernostného programu je nákupné konto. Ak chcete využívať vernostný program, musíte sa zaregistrovať. Registrácia u nás je bezplatná. Ak ste zaregistrovaní, je potrebné u nás nakupovať. Pokiaľ vaše nákupy budú nulové, tak aj váš profit bude taktiež nulový. Z vašich nákupov vám automaticky odrátame 1%. Túto zľavu vám odrátame hneď pri nákupe. Pokiaľ do systému zapojíte niekoľko ďalších ľudí, v tomto prípade 3, z ich nákupov, nech sú akékoľvek veľké, dostanete na váš účet späť 0,5%. Páčilo by sa vám to? Je tu potrebné dodržať limit, ktorý vám umožní mať tento pasívny príjem. Ide o vaše nákupy, ktoré musia byť v hodnote minimálne 40 eur mesačne a viac. Tu náš vernostný systém nekončí, len začína. Predstavte si situáciu, že traja ľudia, ktorých ste zaregistrovali do vášho systému, urobia to isté. Ide o tzv. Druhú líniu.
Táto druhá línia vám tiež vie priniesť 0,5% z hodnoty nákupov, nech sú akékoľvek veľké. Do šírky táto druhá línia, rovnako ako vaša prvá línia, nemá obmedzenie. Vy môžete zaregistrovať toľko ľudí, koľko len chcete. To isté vedia ďalej urobiť aj ľudia z vašej prvej línie. Opäť tu platí heslo nakupuj a profituj. Pokiaľ chcete mať pasívny príjem z vašej druhej línie, je potrebné urobiť na vašom nákupnom konte obrat 60 eur mesačne. Zdá sa vám to neuveriteľné? A aby to nebolo málo, posunuli sme túto hranicu ešte o jednu priečku nižšie. Posunuli sme to na tretiu líniu. Tretia línia, ako môžete vidieť na obrázku, zobrazuje situáciu pri 9 zaregistrovaných a nakupujúcich zákazníkoch. Na túto tretiu líniu už nemáte priamo žiadny dosah. To znamená, že sa väčšinou jedná o ľudí, ktorých vôbec nepoznáte. I napriek tomu vám ponúkame mať možnosť príjmu aj z tejto tretej línie. A to preto, aby sme vás motivovali nakupovať a odporúčať. Pokiaľ chcete mať pasívny príjem z tretej línie, je potrebné u nás mesačne nakupovať v hodnote 80 eur. Pokiaľ máte ešte stále málo argumentov a váhate, posunieme to ešte ďalej. Tento vernostný program funguje v našom obchode, ktorý prevádzkujeme v Košiciach. Máme v pláne na Slovensku otvoriť 36 pobočiek. Uvedený vernostný program bude fungovať na každej pobočke rovnako. Ak sa po čase rozhodnete presťahovať do iného regiónu na Slovensku, vaše nákupné konto sa presťahuje s vami. Tam môžete aj naďalej využívať všetky výhody ako v Košiciach a profitovať už z vytvorenej siete. Bude taktiež možné odporúčiť známeho aj v inom meste, pokiaľ tam budeme mať pobočku, a tak profitovať aj z týchto nákupov. Profitujte zo systému, ktorý vám ponúkame. Neodchádzajte od nás s prázdnym košíkom. Nemusí sa vám to oplatiť. A na záver to zhrnieme do jednej vety. Nakupujte, registrujte a profitujte. Vy sa rozhodnite, v akej výške budete u nás nakupovať a koľko z vašich známych zapojíte do programu. Prajeme vám spokojnosť s našimi službami a príjemné nakupovanie.